Ahojte, vítam vás zo svojho dnešného videa a dnešné video bude Avon Kampaň 1 2017. Trošku ma na tomto katalógu prekvapilo to, že hneď na začiatku nie sú, nekričia na nás, že zľavy, zľavnené produkty a tak, ale sú až na konci. Takže to si myslím, že je možno taká novinka v tomto katalógu, ale jedna z noviniek je vôňa iMari Elixir, ktorá je za uvádzaciu cenu 9,99. Musím povedať, že je to veľmi pekná taká korenisto-kvetinová vôňa. Je zložená zo šťavnatých tónov černice, výťažkami z rúže, jazminom a vanilkovým extraktom, čo si myslím, že naozaj vytvára veľmi peknú kombináciu a táto vôňa je zaujímavá. Čo sa týka tohto katalógu, tak vám ukážem najprv produkty, ktoré som si objednala ja a to by som vám dala aj do pozornosti produkty, ktoré sú naozaj so zľavou od strany 162, takže nájdete tu rôzne aj také nekozmetické produkty, taktiež napríklad balzámy na pery, ktoré som si objednala aj ja. Prvý som si objednala do kabelky a je to tento Avon Care, ktorý je vlastne ešte v takom povedzme vianočnom balení, takže tento ja mám veľmi rada, pretože príjemne hydratuje pery a je vlastne bezfarebný. A potom druhý som si objednala do práce, aby som mala vlastne na stolíku z línie Avon Care Lip Butter Cocoa Butter, čo je vlastne moja najobľúbenejšia línia a tento produkt má vlastne takýto pekný obal. Oba balzámy stáli 99 centov. Potom som si ešte objednala v podstate tak dopredu krém na ruky, ktorý bude vlastne, mám taký pocit, novinka až v ďalšom katalógu. Je to krém na ruky, taktiež z linie Avon Care Cocoa Butter a toto je XXL balenie 200 ml. Objednala som si tento produkt, pretože v poslednom čase krémy na ruky spotrebovávam dosť. A na Vianoce som všetky rozdala a zistila som, že pre seba som si nenechala žiaden, takže som si objednala ten, pretože teraz ako sme sa nasťahovali do domu, veľa som umývala, či už riad podlahu a tak. A veľmi som mala suché miesta takto medzi tými prstami, čo mám vlastne aj teraz a veľmi ma to bolí, takže dosť často si tie ruky krémujem. Potom, čo sa týka tých zľav, tak nájdete tu ešte napríklad aj očné tienie, ceruzky, korektor, napríklad úžasná cena 99 centov na túto pleťovú vodu s výťažkami z rúže, ale taktiež je tu aj tento nočný krém na nohy s levanduľou za euro 99, ktorý som si taktiež objednala, pretože veľmi oceňujem na tom, že je hydratačný, príjemne sa rozotiera a tá vôňa je veľmi príjemná, to znamená, nemám produkty rada, ktoré na nohy teda, ktoré tak zvláštne páchnú, že si po nich musím ísť umyť ruky, keď si tie chodidlá nakrémujem. Tento je naozaj úžasný, ja ho mám pri nočnom stolíku, nakrémujem si večer nohy a proste nemám s tým problém. Takže tak. Čo som si ešte, čo sa týka ešte zľav, ešte sú tu napríklad krémy na ruky za 99 centov alebo tento set vyživujúceho odstraňovača očného make-upu a ceruzky za 2,99. Čo som ja ešte v tomto katalógu si objednala, sú nové vzorky. Sú vlastne všetky vzorky nového rúžu na pery, ktorý bude od kampane 2. Neprišli mi všetky, pretože tento rúž má obsahovať 15 odtieňov a 3 odtiene sú bohužiaľ vypredané, takže mám iba 12 vzoriek, ale posnažím sa vám nafotiť aj tie. A ďalej, čo sa týka tohto katalógu, tak súčasťou je aj Avon Outlet, kde nájdete v tomto letáčiku rôzne nekozmetické produkty, čiže bižutériu, hodinky, rôzne pomôcky, ale napríklad nájdete tu aj takéto papuče, ktoré ja som objednala vlastne pre hosti, ktorí prídu k nám. Takže prvé sú papuče Pipa, ktoré stáli 9,99, sú v takej v podstate starorúžovej, mne to príde skôr taká fialová farba s takou mašličkou a s takým kamienkom. A druhé sú takéto papuče v takej povedzme zamatovou fialovej farbe s takým brbolcom. Tie sú papuče v Suzanách a stoja 7,99. Čo sa týka ešte v tej kampane 1, mali sme úžasný motivačný program, ktorý ja som splnila, takže mám tu ďalšie produkty, ktoré boli odmenou za splnenie tej výšky objednávky. Prvý produkt je elixír do kúpeľa s vôňou jazminu. Ja som o tomto produkte písala už aj samostatný článok, takže ho vám dám dole odkaz. Podľa mňa je to úžasná vôňa, úžasný elixír do kúpeľa. Potom ešte tento set obsahoval telový sprej s vôňou jazminového oleja. Toto som ešte neskúšala, tak som zvedavá na tento produkt. A tretí produkt bol tento čistiaci gel
s bielým čajom, na ktorom ja oceňujem zloženie, vôňu a taktiež tento praktický bumpičkový aplikátor. Ďalej, čo sme ešte od Avonu dostali, sú vzorky. Vzorky toho nového rúžu, od ktorého ja som si objednala všetky vzorky. Je to nový vyživujúci rúž Saprim a potom novinku, novú toaletnú vodu Avon Man. Takže taktiež takúto vzorku. Tak, čo sa týka kampane 1, tak som vám chcela ešte ukázať ako takú novinku produkty, ktoré si objednali moje zákazničky, to znamená nielen to, čo som si objednala ja, ale aj čo si objednali zákazničky. Takže, moje zákazničky si objednali vôňu Celebre. Je to vôňa, ktorá, samozrejme nebudem rozbaľovať tie produkty, pretože nie sú moje. Vôňa Celebre patrí k vôňam, ktoré sú stálicami v Avone, ktoré sú v Avone dlho a mám taký pocit, že Celebre patrí naozaj k takým tým najpredávanejším vôňam a teraz vlastne je táto vôňa za 8,99, je to vlastne áno, toaletná voda. Taktiež v tomto katalógu podľa mňa úplne úžasná cena je na produkty, ktoré si môžete kúpiť osobitne zvlášť, ale aj spolu v sete. To znamená, môžete si kúpiť tento ľahký pleťový olej Nutra Effects za 3,99, vyživujúci sprej s luxusnými olejmi na vlasy za 2,99 a potom vôňu Avon Lac La Vie za 12 eur. Buď takto osobitne, alebo spolu všetky tieto tri produkty v sete za 12,99, čo je si myslím, že úžasná cena. Vôňa Avon Lac La Vie je veľmi pekná a uvádzacia cena bola 19 eur, čiže si myslím, že aj sa to oplatí. Ďalej, čo si moje zákazničky objednali a čo si v podstate objednávajú stále, sú šampóny na vlasy. Napríklad tento 400 ml za 2,59. Tak nie, toto sú 250. 2,49. 2,49, 400 ml, toto je línia 2 v 1 šampón a kondicionér pre zdravý lesk vlasov. Alebo potom to najväčšie balenie 700 ml za 4,99, taktiež z rovnakej línie. Tak, ja som nedávno mala možnosť zúčastniť sa krásnej akcie z Avonu a tam sme dostali nové produkty, takže aj tie by som vám chcela ukázať. Sú to nové produkty nasledujúcich kampaní 2, 3 a 4. Takže prvý produkt, ktorý sme dostali, je sprchovací krém. Je to Decadence Limited Edition. Je to vôňa s tmavou, je to vlastne sprchovací gel, ktorý má vôňu tmavej čokolády a kokosu, čo je úžasná vôňa. Ja kokos, kakao, čokoládu môžem v kozmetike, takže tento produkt je podľa mňa úplne úžasná, úžasnej vône. Potom sme dostali vôňu Avon Pure, ktorá si myslím, že bude mať len nový obal, pretože takúto vôňu už Avone sme mali alebo máme. Ale dostali sme aj novú vôňu, ktorú mám ešte takto zabalenú, Viva La Vita. Je to vlastne toaletný parfum, ja som ho aj voňala, páči sa mi táto vôňa. Takže toto bude ďalšou novinkou. A novinka kampane 2 a potom kampane 4 je tá, že dekoratívna kozmetika sa teraz rozdelí na také dve značky. Rozdielí sa na značku True, ktorá je skôr pre také ženy, ktoré majú radi prirodzenejšie líčenie, ktoré tým líčením chcú pozdvihnúť to, čo je na nich pekné. A tam sme dostali vlastne takúto špirálu Avon Supreme Land Nurturing Mascaru, ktorá mi veľmi pripomína špirálu Winch Out, ale to kefkou je niečo medzi tou špirálou Winch Out a Super Shock podľa mňa, pretože podľa mňa je taká akurát. Ja som ju dnes aj prvýkrát vyskúšala, musím povedať, že som s ňou celkom milo prekvapená. Je to takáto kefka, ktorá má štetinky blízko pri sebe, čiže naozaj bude to aj pre tie, ktoré máte kratšie myhalnice a páči sa mi, že aj takto tu na konci zakončená tými štetinkami, čiže pekne naozaj si vykreslíte aj tie vnútorné malé myhalnice. A navyše ten obal je naozaj veľmi krásny, je taký čierny, lesklý a toto je taká farba až bronzová alebo taká ružové zlato. No a potom sme dostali vlastne ten nový rúž. Ja mám odtieň Nurturing Nude, ktorý mám aj dnes na perách. Musím povedať, že je to veľmi pekná nude, taká svetlohnedá farba. Tento rúž je príjemný krémový, čo ja ešte v tomto zimnom období veľmi oceniem. Nemám rada teraz tie matné rúže, keďže tie veľmi pery vysušujú. No a vlastne tá druhá značka tej dekoratívnej kozmetiky bude značka MARC a to bude skôr pre ženy, ktoré radi experimentujú a majú radi také odvážnejšie líčenie, odvážnejšie farby. A tam sme dostali lesk na pery, Plump It Lip Gloss, ktorý je vlastne ten lesk, ktorý má zväčšovať objem pier a ja mám odtieň Maui.
čo je taká tmavo-fialová až skoro bordová farba. A potom sme dostali špirálu Mark Spectra Lash maskaru, ktorá vlastne má také otočné koliesko 1, 2, 3, ktorým si môžete nejako regulovať to, aké tie výrazné myhalnice chcete mať, čiže viete si to tak nejako otáčať. Neviem presne, na akom princípe to funguje, či vlastne ako keby ten, neviem ako to mám povedať, proste sa zväčšuje, zmenšuje, tým pádom viete si naniesť viac alebo menej tej farby na tú kefku, neviem presne. Tá kefka je, by som povedala, taká klasická, takže som zvedavá, že ako bude. Viem, že predtým sme mali niečo podobné a boli to dosť obľúbené špirály, takže ja som takúto špirálu ešte neskúšala, takže som na ňu zvedavá. Takže to je vlastne všetko, čo som vám chcela ukázať v tomto videu. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, určite hoďte like. Novinkou, ktorú mám pre vás pre tento rok 2017, je, že som si konečne založila Instagram. Už skoro ako posledná. A tam sa volám Petra podtržník Life is my style. Takže ak chcete sledovať mňa na Instagrame, môžete kľudne aj tam. Pozrite si určite aj môj blog. lifeismystyle.blogspot.sk a budem veľmi rada, ak sa uvidím aj v ďalšieho videa. Ahojte!